Gratulujem ti, Simona. Bola si vybratá do môjho programu Extrémne premeny. Som nečakal, že ich bude až toľko. Síce nie sú to tie originálne extrémne premeny s Marošom Molnárom. Do píči. Takže si budeme musieť vystačiť my dvaja, Simča. Rada číslo 1. Nejedz. Ja zožerem plech Lineckého a ja nemám vyčitky. Ukážem ti, ako na to, Simona. Hej. Croissant. Toto je jedlo, Simona. A má to iba jeden step. Hej. Toto je ono. Pozri. Hej. Som tu ja, je tu jedlo. Nemáme žiadnu interakciu. Tu je jedlo, tu som ja. Nedeje sa žiadna fúzia. Žiadne spojenie. Toto opakuj. Toto opakuj, Simona. Až kým nebudeš mať ľudský zjav. Poďme ďalej. Rada číslo 2. Nerátaj si kalórie.